Dnes poznáte dve dievčatá, ktoré veľmi rady počúvajú hudbu, dokonca by som si dovolila povedať, že hudbu milujú a majú jeden svoj idol. Kto to je, to už o chvíľočku vám prezradí Lucia a Silvia. Dievčatá ako, ja neviem, iné dievčatá alebo mladí ľudia, ktorí väčšinou chodia so slúchadlami na ušiach však a počúvajú muziku. Ako hudbu počúvate? Ako hudbu máte radi, dievčatá? Martina Haricha. Aký to je žáner? Alebo dá sa to vôbec zaškatulkovať? Je tam rôzne veľa tých žánrov. Žánrov? Ale väčšinou ten asi pop rock taký. Aha. A môžem teda povedať a nepreháňam, že Martin Harich je váš idol? Nepreháňate. Vy ste také tie typické faninky? No. Ako sa to prejavuje? Tak... Všetky chodíme na koncerty, skoro na všetky, tak kedy môžeme. Aha. A proste uznávame jeho hudbu, strašne to počúvame. Máte radi jeho hudbu a zrejme sa vám aj trošku páči. No. No, áno. Ako ste sa k tomu dostali, alebo odkedy ho tak obdivujete? Ja už asi v podstate... Skoro 3 roky. Uh-huh. Bolo to vtedy, on bol v Superstar, nie? V súťaži a tam teda sa mu veľmi dobre darilo, dostal sa relatívne ďaleko a tam vás zaujalo? Uh-huh. Aha. No, tak ja som ho videla skôr mini talent show, tam už ma zaujalo. Ešte skôr. Aha, čiže vy si ho pamätáte ešte skôr? No. Aha. A čo je to, že sa vám páči práve on a treba znie iný spevák? Pretože tých speváckých súťaží je naozaj veľmi veľa. Je taký výnimočný. A v čom je výnimočný? Proste ma zaujal, jak som ho prvýkrát videla v televízii, tak ma zaujal. Ako vystupuje? Hej. Ako spieva? Úplne všetko, proste to, ten jeho prejav, ten úsmev. Aha, on je veľmi bezprostredný, taký živelný, čo teda mne sa na ňom naozaj veľmi páči. No a vy máte fanklub alebo niečo také organizujete? Ako je to s vami? No my sme v podstate v takom fanklube, kde si píšeme vždy a chodíme na tie koncerty. Aha. A tak organizujeme akcie rôzne. A je vás viac? Ste také akože nejaké širšie spoločenstvo? Mm-hmm. Je nás dosť. Je vás dosť veľa. A sú to všetko dievčatá, alebo tam máte aj nejaké... Sú tam aj chlapci. Sú tam aj nejakí chalani. Vy ste tu dve ako také vyslankyne tohto fanklubu. No... Dá sa povedať. A to združuje dievčatá alebo mladých ľudí z Bratislavy, z celého Slovenska, alebo vy dve ste z Bratislavy? Celé Slovensko a Česko. Dokopy. Mm-hmm. Lebo Martin má dosť veľa faniniek alebo fanúšikov aj v Čechách. Mm-hmm. Koncertuje aj tam? Áno. A boli ste aj na koncerte v Čechách? Boli. Vážne? Koľko jeho koncertov ste videli? Tak ja viac než 50. Prosím? Ja tiež tak nejako. Ja som v živote nebola na 50 koncertoch. V mojom živote, a to už teda mám dosť rokov. 50 koncertov? Mm-hmm. Ale ani hra stále to isté? Hra, ale tá hudba neomrzí, no. Je to vždy o niečom inom, vždy sa tam stalo nejaké iné príhody, to je... Mm-hmm. Vždy to zaspieva možno trošku inak, lebo je to vždy naživo, tak to ste naozaj veľké fanúšičky. 50 koncertov sa mi zdá dosť veľa. Čo vám o ňom viete povedať? Vy si aj zisťujete nejaké informácie? Už ste sa s ním stretli naživo? Áno. Viackrát? No. Kde? Na koncertoch. Po koncertoch. Aha. Sme také stretnutia. A aký to je chalan? Úplne v podstate obyčajný a neobyčajný, dá sa povedať, že je skvelý proste. Je taký normálny, nie je žiaden namyslený. Presne, že stojí ešte nohami. Na zemi, žiadne hviezdne maniere a nepokazil sa. Nie. A on vás pozná aj osobne? Viac menej. Myslíte si, že si vás bude pamätať, že to sú tie dve bláznivé z môjho fanklubu? No, zase oni. Aha, dobre, no ale vy ste neprišli same dve, je tu viac dievčat z fanklubu? Ukážte sa, zdvihnite ruky hore, dievčatá. Oni sú tak poschovávané, on ich pozná, hej? Teda tieto členky vášho fanklubu? Viac menej. Nemôže to byť nie, že nepríjemné, ale tak akože viete, no on tiež má svoje súkromie a tak strážite to, taký ten rozdiel, aby to nebolo príliš. Mm-hmm. Mm-hmm. A koľko vás je dokopy, viete to vôbec povedať? Či mení sa to? Tak stále sa vlastne je nás viac, hej, ale neviem, určite vyše 100. Určite vyše 100. Mm-hmm. No a kde bol najlepší koncert, aký ste zažili? V Ožechove. Ožechov. Kde?
Zámek Ožechov. Zámek Ožechov, čiže v Čechách alebo na Morave. A v čom bol ten koncert výnimočný? Prosím vás, ja som si to tam užila asi najviac zo všetkých koncertov. Bola som úplne super, skvelá nálada. Uh-huh. Poznáte všetky texty? Áno. Zbývate s ním? Uh-huh. Tak on má pekný doprovod. Na tom takýto fanklub. Kedy ste naposledy počuli jeho pesničku? Dnes. Myslela, že vás nachytám, ale teda vy ste naozaj také tie verné fanúšičky, preto ste tu, preto sme si vás vybrali a povedali sme si, že týmto dievčatám naozaj doprajeme takéto stretnutie tu v pošte pre teba. No a poštára Ludviga sme poslali za vašim idolom a pozrite sa, ako váš idol reagoval. Milá Katka, v Moravskom mestečku Ustopeče tu naozaj, dá sa povedať, Ustopeče. Pretože okrem toho, že sú tu dnes zrelí preteky, je tu aj skvelé víno. A okrem toho všetkého tu má dnes koncert Maťo Harich. A ja idem naštíviť jeho a jeho faniky s našou obálkou. Teším sa. Čau, Maťko. Ahoj, čaute. Maťko, mám pre teba takúto vec. Volá sa to Pošta pre teba. Wow. To je relácia, ktorú neviem, či poznáš. Poznáš? Samozrejme, to už som pozeral so starou mamou asi pred 10 rokmi. Asi nie, ale 5 to bolo určite však. Aj možno aj 10. Každopádne, niekto ťa pozýva do Pošty pre teba a my patráme po tom, že kto by to mohol byť. A to... mám teraz typnúť? V prvom rade som strašne prekvapený. A v druhom... nemám šajnu. Nemám fakt šajnu. Toto je zástup faniniek. Faninka to podľa mňa nebude. Myslím, že nie? Myslím si, že nie. Faninky väčšinou chodia na koncerty. Rozmýšľam. Možno nejaká rodina, nejaká vzdialená, vážne, neviem. Čo, frajerky a tak? V tom mám poriadok, Myslím si, že nie. Také moc akože nerobím. Rock'n'roll. Fú, budem na tým rozmýšľať. Každopádne určite prídem a... Niekde v budúci nedelu sa na teba tešíme. A srednú sa faninky Pošty pre teba, ktoré sú už také staršie, a faninky Martina Haricha, ja sa teším na to. Generáč, Martin, toto generáč srednú. Ja sa teším veľmi. Majte sa. Čau. Majte. Že keď pred tými 10 alebo 8 rokmi Martin pozeral so starou mamou Poštu pre teba, nikdy by ho nenapadlo, že raz dostane takúto obálku. A bol teda dosť prekvapený, ale ja si myslím, že ste to dobre vymysleli, nie? Mm-hmm. Hovoríte mu Maťo alebo Martin? Ako kedy. Ako kedy, no. Dobre. Tak ja mu budem hovoriť asi Martin a idem zistiť, či prišiel. Myslím si, že by ste boli veľmi sklamané, keby neprišiel. Tak držte takto pestičky a palčeky a keď budete silno držať, aj vy, čo ste v hľadisku, tak on sa tu určite objaví. Ja držím tiež. Ludvík. Katka. Ty si taký fanúšik, mal si nejaký idol? Ja som strašne miloval skupinu Hex a chodieval som na každý koncert a teraz je z X-ov dokonca aj môj kolega. Vážne? Koľko koncertov skupiny Hex si absolvoval? Ježiš, nepamätám si. A bolo ich 50? Aj, možno aj hej. No, ja som vtedy dlhé vlasy a oni si ma tak pamätali. Vtedy. Okay. Lebo ak ich nebolo 50, tak potom nie si ten pravý fanúšik. To len aby si vedel. No počúvaj, tak ako, budeme tu mať trochu hudby dnes? Tak keď ju pustíme? Ale nie, vážne sa pýtam. No, ja som s Maťom Harichom už nejaký čas aj spolupracoval a vždycky som ho pred tým rozúrením dávom faninie, ktorá uvítal na tom pódiu, tak ja verím, že tých pár faninie, ktorých tu Maťo v štúdiu má, ho privíta teraz rovnako a pridajú sa aj ostatné. Prichádza Martin Harich! Dobrý večer, ahoj, vítej tu fanúšik. Martin! Ahoj! Katka. Ahoj! To je aké milé, že si tu v pošte. Že? Tak, ja sa tu super cítim. No, pohodlne. No super gráč, usaď sa, cíť sa dobre ako doma, no skoro ako doma. No a rozmýšľam, ale nie si asi najmladší človek, ktorý tu sedel na tejto sedačke, ale patríš k takej tej mladšej generácii. Ty si zmaturoval tento rok? Pred pár týždňami. No, tak gratulujeme, to nalilo sa. Okrem toho, že teda...
žiadny muž normálne pracuje, až by som povedala, že nechcem povedať, že detská práca alebo vykoristovanie, ale teda už zo pár rokov pracuješ. Ja by som to ani nenazval, že práca. Áno. To je také, ja to beriem skôr ako také nejaké šťastie z čistého neba, že vlastne môžem v 17 rokoch robiť to, čo ma baví a dá sa povedať, že je to moja práca, ale pritom je to pre mňa neskutočný oddych, hobby. A je to zábava zrejme aj na tom pódiu, lebo ty si ten typ, ktorý si to tak užíva. Ja si myslím, že keď si to užíva interpret, tak si to užívajú ľudia. To je taký môj tajný vzorec, ktorý už není teraz tajný, ale nejak tak funguje. Okay. Robili to už kapely strašne dávno a mňa to fakt ako baví. Aha, a ty si vždy chcel byť spevákom? Nie, vôbec. Ja som samozrejme mal tie chlapčenské typické veci. Som chcel byť smetiar, policajt, všetky tie klasické povolania. My som to možno tak zhrnul, že my sme mali aj s môjim klaviristom Marekom, ktorý tiež so mnou zmaturoval a ktorý v podstate so mnou tak v tom od začiatku ide, vždycky také obdobie aj na škole, vlastne robili sme školský časopis, alebo vždycky to bolo naplno, skrátka. Že to, čo si robil, robil si naplno, bavilo ťa, potom zase prišlo niečo iné. No ale spievaš už dlho. No potom prišla muzika a to zatiaľ trvá, no. Aha, to uvidíme, čo bude ďalšie. A má zásluhu na tom, že teda si v muzike, si v tomto biznise, dá sa povedať, tvoj otec, mimochodom tuším, je tu medzi nami. Určite. Som si úplne... Dobrý večer, vítajte, zdravíme vás. Som si úplne istý, pretože on je muzikant už vyše 20 rokov, hrával vlastne v kapele na bicie. Nebola to také kapela, ako máme teraz my, že vlastne robíme vlastné veci, ale bolo to skôr také, čo dneska už možno toľko není, že hrávali po zábavách a po plesoch tie také pesničky, čo každý pozná. A ja som vlastne tak začínal, tak som sa nejak dostal k muzike, že prvýkrát som vlastne stal na pódiu, keď som spieval Katku Knechtovú ešte takým nesmutovaným hlasom a tak prirodzene si ma to všetko asi našlo. Uh-huh. No a otec s tebou vlastne ti pomáha, chodíte spolu a tak sa stará o teba. Presne tak, ono by sa to dalo nazvať, že je v podstate môj manažer, kvázi všetky veci riešime spolu a môžem povedať úplne otvorene, že sme rovnakí blázni do toho, čo robíme, čiže ono to tak nefunguje. A ono podľa mňa aj vďaka tomu to môžeš robiť v takom mladom veku, že máš ho pri sebe, že vieš, že to je človek, na ktorého sa môžeš absolútne spoľahnúť, keďže to je najbližší človek. Vieš, že keby si mal nejakého manažéra, tak Boh vie, ako by to bolo, ale takto. To je aj pre teba možno na tých cestách obrovská opora. Určite. Uh-huh. No, tak dnes si tu na tejto sedačke, kde hovoríš, teda sa cítiš dobre. Ja som sa už úplne tak uvoľnila pri tebe. No, počúvajme, no kto si ťa pozýva? Fú. To je strašne ťažká otázka, to ako keď sa ma spýtajú, že ktorú pesničku mám najradšej. No veď povedz, ktorú máš najradšej. Všetky. Ja mám prípad, no, to je také, že ako keď sa mami spýtaš, že ktoré dieťa má radšej, to je také ťažko sa na to odpovedá. A fakt nemám absolútne ponetia. Maťko, a teda keď sa vrátim ešte späť k tej hudbe, ty si píšeš aj hudbu? A texty ti kto píše? Asi tak, ja to tak komplexne, ja sa tým síce až tak nerad chválim, lebo ale mňa vlastne ešte viac ako koncertovať baví tú hudbu tvoriť. Vlastne to je také, to je taká moja vášeň, že vlastne píšem texty a hudbu a taká trochu aj psychológia, že ja sa tým vlastne tak pomáham ako keby. Odreaguješ sa, aha, že to dáš do toho vlastne, tie tvoje pocity. Aha, no a teda späť? K pošte. Že kto by to mohol byť? No. Možno to môže byť niekto z rodiny, môže to byť fanúšikov. Ja som nad tým rozmýšľal, že by to možno mohol byť niekto taký, nejaký blízky, pretože máme, môj fanklub, to je tak trochu ako, nechcem povedať úplne, že ako moja rodina, ale je pár takých stvorení, ktoré fakt, že chodia za tou muzikou, čo si my strašne vážime, pretože je to také, že tým žijú a sú strašne blízko nás. Nad tým som rozmýšľal a potom dúfam, že to nebude nejaký súrodenec alebo tak. A koľko máš súrodencov? Počkaj. Nejaký nepoznaný. Jej nový! To už Oxina má. Oxina sa začerpená. Červený. Počkaj, ale teraz takých tých poznaných súrodencov máš koľko? Sestričku mám, tam sedí. Tam je tvoja sestra, aha. Jednu jedinú, však by ste mohli prijať ešte nejakú. Ja to nie, myslím si, že takouto šokovou terapiou a nám nie. No dobre, no tak ak tam bude nejaký súrodenec, tak sa veľmi ospravedlňujem. Ale nemôžem povedať, kto tam je, niekto tam je. Mm-hmm. Martin. Si zvedavý? Samozrejme. Podľa mňa ty si veľmi zvedavý človek. Samozrejme, ja som zvedavý. Inak stará mama fakt mala rada poštu?
No to by som sa ešte strašne vedel o tebe, s tebou akože o tomto rozprávať. Ja si pamätám, ešte pred 6 rokmi sme to pozerali, ja som k nej chodil na prázdniny a fakt sme to pozerali spolu a vždycky som si hral, že fú, tak byť tam teraz na tom gauči, že sa asi strašne budem triazať tak, že to nemôže byť nič príjemné. A je to fakt super atmosféra. Tak si vyrastol vtedy a žije stále v Tuške. Áno, stále. Super, no tak ty sa to bude páčiť. Ja tu pozdravujem. Tak verím, že stará mama si tento príbeh užije rovnako, ako si ho užiješ ty, tu u nás priamo v tejto chvíli. Teším sa. Maťo, sme strašne radi, že si prišiel a chceli by sme sa ti v mene celého fanklubu poďakovať za všetko, čo robíš, za tvoju hudbu, za to, že si a proste za všetko. Maťo. Čaute, babi. Ťažko, akože sa mi hľada, čo mám teraz povedať, ale som rád, že som aspoň tak jemne dobre tušil. Pretože ja mám ten najlepší a zároveň trochu aj najšialenejší fanklub na svete a kto iný by toto mohol spraviť. Ďakujem vám za tento príjemný šok. A už to môžeme dať preč, lebo ani nemusíte, ja to obehnem. Ešte nemeň nám tu pravidlá, dobre? Môžeme tú stenu dať preč? Určite áno. Stenu dáme preč. Určite. Čaute. Sorry, prepáčte, ja iba trošičku, tak toto sú také dve najvernejšie členky fanklubu? Alebo ich je viac? Dá sa povedať, že to sú také slovenské zástupky, no, také duše, že ako presne také baby, ktoré skrátka nejak tak patria k našim koncertom, hlavne čo sa týka okolo Bratislavy, ale už teraz nie okolo Bratislavy, ale aj už teraz ste boli už. Ty vieš, na koľkých koncertoch tvojich boli? To si nedovolím ani odhadnúť, no, absolútne. No, povedali, že vyše 50. A to ja som povedala, že v živote som na toľkých koncertoch nebola za celý svoj život, akože obdivuhodné. Tieto dve, potom je veľký fanklub v Čechách, alebo teda tam je veľa obdivovateľiek. Dievčatá, ďalšie, ktoré ste tu, poďte ho vystískať. To nie sú len oni dve. Tak sa pekne obývate, že aj ja by som sa chcela obývať, ale nie, vieš čo by tie dievčatá bavili? Ale nie som členom fanklubu zatiaľ. Berete aj staršie ročníky? Samozrejme. Čiže aj my staršie ročníky sa môžeme prihlásiť. Nie, počúvaj, vieš čo, aby tie dievčatá mali najväčšiu radosť? Že by sme dali 51. koncert v pošte pre teba. Tak ako celý koncert, to zase neviem, či publikum by to celkom zvládlo, keďže aj tu sú aj tie staršie ročníky, ale kúsok nejakú pesničku, keby si dal, to by sme sa potešili. Dalo by sa? Môže ušetriť túto otázku ten, kto sa na nás pozerá. Len ti vravím, ako každý z nás tomu rozumie. Komu si vadí, že pár vecí sa nedá robiť rozumne. Mám v pláne sa ťa nedotknúť,
neviem sa presvedčiť, no pocit, že mám ťa rád, neschovám. Nestačí náznak, pomôže zázrak, viem. Sám sedím si v kúte a čakám, čo sa stane. Mám plány sa ťa nedotknúť, iba pevne strážiť tvoje dlane. Skôr, než sa rozlúčime, je tu naša pravidelná prosba.